sloboda nie je len pocit, je to skúsenosť. A prosím, poďme dať mladým ľuďom naozaj svoju reálnu skúsenosť. Je smutné, že spravidla až vtedy začneme premýšľať nad vecami, keď sa dotknú nás alebo našich blízkych. Pre mňa je krásne to zažívať to, keď ľudia porozumejú sebe samým. Naša spoločnosť potrebuje určite v prvom rade ľudskosť.